Tak pred 20 rokmi, keď sme začínali spolu s otcom a s mojím prvým kamarátom, ktorý sme to začali aj montovať, boli sme ešte u nás na dedine, v Dolnej Seči, na dvore. Jedno auto sme montovali niekedy aj 3-4 dní. To znamená, že sme vôbec nevedeli, ako sme to mali robiť, čo sme mali robiť. Museli sme si spraviť vlastný výskum. Samozrejme, predtým sme museli vyrobiť systém, ktorý sme mali v hlave, ako asi môže fungovať. Keď sme vyrobili systém, museli sme si vymyslieť systém montáže, čo nebolo takisto jednoduché. Vývoj, ako išiel dopredu, sme si vyvíjali ďalšie systémy, ktoré slúžia proti odtiahnutiu, natiahnutiu, krádež kolies, vlámaniu do motorovej, kabinovej, batožinovej časti. Lebo ako je známe, že všetky fabrické aj domontované alarmové systémy sú naviazané na centrálne zamykanie, kde pokiaľ dotyčný zlodej, ktorý má načítanú frekvenciu vášho kľúča, si ho to načíta, otvorí auto. To znamená nielen, že ho otvoríte bez toho, že by ste čokoľvek porušili, ale zároveň ho naštartujete a s tým autom odídete. Tým sa zo zlodeja auta stáva majiteľ auta, ale to sa nestane, ak má auto namontovaný systém vám. Nikto z tých zlodejov nemá šancu prekonať tento systém, pokiaľ nemá dostatočne veľa času. Stálo by to príliš veľa námahy, aby rozombral celé auto, našiel, kde sú vlastne tých 6 blokovacích systémov, dal to zase do toho pôvodného stavu a odišiel s tým autom. Nestojí to za to, nemá toľko času. Keď si zoberiete, že máte 10 rovnakých aut, v každom jednom aute je ináč namontovaný ten systém. Nemáte od toho žiadnu schému, nie je to fabrický systém. Je to systém, ktorý bol vyvinutý na Slovensku a to je hlavná jeho prednosť. Je to kombinácia mechanického a elektronického systému. Toto zabezpečovacie zariadenie nemá žiadny zdroj a má obrovskú výhodu oproti ostatným, že má 0 mA odber z batérie. On totižto voči ostatným alarmom alebo zabezpečovacím systémom funguje presne opačne. On začne fungovať vtedy, keď vy otvoríte to auto. Nie dovtedy, on vtedy funguje. To znamená, vy otvoríte dvere a vtedy začne on fungovať v tom, že bráni tomu, aby ste vedeli naštartovať a odísť s tým autom bez toho, aby ste dali tú čiernu skrinku. Tá čierna skrinka má v sebe nejakých 160 000 kombinácií, aby ste to uhádli. Aké sú tie kombinácie, tak tá pravdepodobnosť sa rovná prvej výhre v športke. Dlhé stánie teda problém nebude. Keď ste na lyžovačke, na letisku, na dovolenke, 2-3 týždne niekedy, z auta nevytiahne ani 1 mA. A čo keď mi ho šlohnú s odťahovkou? Že či sa vôbec oplatí to auto odtiahnuť, lebo nie je jediný model, jediná značka v tom danom meste, na tej danej ulici. A ako náhle by sa začal auto dvíhať, nakladať, nakláňať, už len koleso kradnúť, alebo je moderné kradnúť xenóny, bixenóny laserové svetlá dneska, čo je strašne veľká investícia, začne auto trúbiť, svietiť. Systém, ktorý existuje ďalší, je potom tzv. Protiúnosový. To znamená, keď ste v aute, ktoré má zasunutú čiernu skrinku a zastanete napríklad na križovatke a niekto vás prinúti napríklad so zbraňou v ruke vystúpiť z toho auta, naštartovaného, v ktorom je zapojená aj tá čierna skrinka, tak vtedy vám stačí len to, že otvoríte dvere, nič neurobíte s tým autom. Žiaden prepínač nestláčate, nič jednoducho nerobíte navyše. Vystúpite, ten druhý človek nastúpi ten zlodej nastúpi do toho auta a ide ďalej a prejde 1500 metrov, možno 2000 metrov a auto zastane. Ako je to možné? Ja som si to teda nechal vyskúšať a ono je to možné na tom, že vás upozorňuje taká letka, že vy ste otvorili dvere a niečo je, nejaký je problém a vy musíte do tej chvíle niečo urobiť, aby ste mohli ďalej pokračovať v jazde. Ak to neurobíte, auto zastane a ďalej ho nespojazdníte, môžete tú čiernu skrinku dávať von a dnu a stále nepôjde. Vy musíte potom vedieť ďalšiu informáciu, kde sa nachádza ďalší blokovací spínač, na ktorú zasa nemáte často hľadať, kde to je, aby ste mohli ďalej ísť. Inými slovami, vy ako človek, ktorý vystúpil z toho auta s čiernou skrinkou a bolo mu ukradnuté auto, zájdete peši za ním, tých 1500 metrov prejdete, stlačíte ten správny spínač a pokračujete ďalej v aute, tomu zlodejovi môžete zamávať. Prezradíte nám svoje plány do budúcna? Vyvíjame úplne nové dizajny
nové funkcie. Zminiaturizujeme to zase o asi 25%, bude zase menšia čierna skrinka. Snažíme sa do toho zakombinovať aj smartfón. To znamená, že v budúcnosti vyvíjame model, ktorý bez smartfónu, aj na základe toho, že mám čiernu skrinku, nenaštartujete. Túto jednu funkciu sa snažíme nejak znásobiť, lebo mobilný telefón má väčšinou každý buď v taške, kabelke, alebo s ním aj spí už dneska. Takže bez toho mobilného telefónu sa auto nebude dať spojazniť, aj napriek tomu, že naša čierna skrinka bude u zlodeja. Posledná otázka. Systém vám montujete iba na jednom montážnom mieste? Veľmi ťažkým pracným spôsobom sa nám podarilo otvoriť 5 pobočiek na Slovensku, kde máme všetky ako perfektne vybavené dielne. Nie sú to žiadne, by som povedal, v úvodzovkách garážové priestory. Sú to perfektné moderné priestory, kde pracujú špičkoví odborníci so špičkovými predajcami. A ja si myslím, že za chvíľu sa priblížime aj k svetovým značkám, ako sú značky, ktoré sú na niekoľko desiatok rokov už na trhu.